Dobré ráno. Práve raňajkujem. Moje raňajky sú ovsená kaša s hruškami a z goji. Zvyknem mať teplé raňajky, pretože sa riadím pravidlami alebo zákonitosťami čínskej medicíny, ktorá hovorí, že ráno treba organizmus zahriať, aby orgány pracovali tak, ako majú. Tak sa im snažím trošku pomôcť. Keďže som absolvovala akupunktúru klasickej čínskej medicíny, ktorá mi pomohla so spánkom, tak ja na základe toho pomáham svojmu organizmu, aby mi mohol pomáhať, pretože sme mu dlžní. To všetko, čo sme mu urobili, nesprávne a sťažili mu prácu a on napriek tomu ide ako taký dokonalý stroj, tak sme mu dlžní aspoň také veci, aby sme mu uľahčili jeho prácu, pretože pre nás robí neskutočné veci a zázraky. A dokonca nás dokáže aj uzdraviť, keď vieme ako na to. Preto by som vám rada odporúčila, či už klasickú alebo tradičnú čínsku medicínu, ak riešite nejaký dlhodobý problém, pretože možno ste ten typ, ktorý potrebuje tabletku. Aj to je v poriadku v niektorých veciach, ale ak chcete naozaj odstrániť tú príčinu a nielen dôsledok, tak toto je skvelá cesta. Takže dobrú chuť k vašim raňajkám a pokojne mi napíšte, budem veľmi rada, aké sú vaše raňajky. Majte krásny deň.